Takže dobrý deň prajem všetkým. Vážené predsedníctvo, vážení prítomní. Diferenciálnou diagnostikou bolesti brucha sa pediatr vo svojej praxi zaoberá pomerne často. Pri náhle vzniknutých bolestiach brucha často zvažuje, či sa nemôže jednať o náhlu brušnú príhodu. Pritom najčastejšou chirurgickou chorobou je práve akútna appendicitída. Tá predstavuje až 96% všetkých náhlych brušných príhod. Vyžaduje neodkladnú operáciu, je zdrojom častých diagnostických omylov, niekedy sa operuje neskoro, inokedy zasa zbytočne. Táto kazuistika predstavuje prípad štvoročného rómskeho dievčatka, ktoré bolo preložené na našu JISku, nášho pracoviska z chirurgickej kliniky, a to po akútnej operačnej revízii brucha, ale s nejednoznačným nálezom. Bolo preložené za účelom ďalšej diferenciálnej diagnostiky a pooperačnej starostlivosti. Čiže chirurgovia sa rozhodli na základe anamnestických údajov, na základe laboratórnych vyšetrení a na základe klinického nálezu na bruchu vyslovili podozrenie na akútnu appendicitídu a rozhodli sa teda dieťa operovať. Dieťa malo 3 dní trvajúcu bolesť brucha s teplotami a vracaním, malo vysokú zápalovú aktivitu, CRP bolo 400, a teda ten klinický nález v bruchu bol taký typický pre appendicitídu, malo palpačne brucho zle priehmatné, difúzne bolestivé s maximum v pravom hypogastriu, peristaltiku malo oslabenú, malo známky peritonálneho dráždenia, čiže na základe toho ako typická akútna appendicitída rozhodli sa to operovať, pričom v tom operačnom náleze bol len katarálne zmenený appendix, boli prítomné pabelany v okolí na zadnom peritoneu na tenkých kľúčkách. Dieťa malo zväčšené mezenteriálne lymfatické uzliny, adnexa boli sekundárne katarálne zmenené, terminálne ilóm bolo bez nálezu Meckelového divertikula. Čiže chirurg vykonal appendektómiu štandardným spôsobom, vzhľadom na ľahké zápalové zmeny na appendixa a vysoké CRP sa rozhodol otvoriť retroperitoneum vpravo s nálezom retroperitonálneho abscesu, bol privolaný urológ, ale jednoznačnú príčinu abscesu nenašli. Teda chirurg sa rozhodol odobrať materiál na kultiváciu, zaviedol drenáž dutiny brušnej a permanentný močový katéter, zatvorili brucho, zahájili liečbu antibiotikami, zvolili si dvojkombináciu chránený aminopenicilín a metronidazol a dieťa následne potom preložili na jednotku detskej intenzívnej starostlivosti pediatrickú, čiže na naše pracovisko. Dieťa bolo pri príjme spavé, zo začiatku bolo afebrilné, neskôr začalo teplotovať, ale bolo kardiopulmonálne stabilizované. Brucho malo palpačne difúzne citlivé, ale voľné, peristaltika bola chabá. V tých laboratórnych vyšetreniach tam boli vysoké parametre zápalu, dieťa malo leukocitózu stúpajúcou tendenciou, malo vysoké CRP 399, interleukin bol zvýšený 393, malo prehlbujúcu sa hypoalbuminémiu, hyponatrémiu a hypokalémiu. Vstupný močový nález bol negatívny. Keďže chirurgovia nám dali takúto pikošku, kde tá otvorená operácia neodhalila teda tú základnú príčinu, to origo, zápalových zmien v bruchu, tak sme teda museli zvoliť zobrazovacie vyšetrenia. Robili sme sonobrucha, kde bola prítomná stopová efúzia perirenálne vpravo. Potom z tých ďalších nálezov, tam bola efúzia v medzikľúčkovom priestore. A ďalších nálezov bola stopová efúzia perihepatálne, perilienálne, v hypogastriách. V pravom hypogastriu boli prítomné viaceré štrbinovité medzikľúčkové tekutinové kolekcie do 15 mm so zahusteným obsahom. Nedala sa vylúčiť ani formácia medzikľúčkových abscesov. Dieťa malo opakovane chirurgické kontroly, kde teda chirurg už na základe týchto zobrazovacích vyšetrení a tej kliniky, ktorá prebiehala, už vyslovil podozrenie na nefrogénnu príčinu zápalu. Bol privolaný urológ, ten odporúčil doplniť ešte CT brucha. No a tu vlastne už na CT-čku, tu bola prítomná objemná teda progresia tej perirenálnej efúzie vpravo, taktiež perihepatálne a spastická pravá oblička. Toto je vlastne ten iný pohľad, iný rez na CT-čku, tiež teda objemná progresia efúzie perirenálne vpravo, perihepatálne, perilienálne a spastická pravá oblička.
Čiže na základe vlastne týchto zobrazovacích vyšetrení a toho celkového priebehu už teda urológ zvolil teda dve možné diagnózy, buď ťažkú pyelonefritídu s reakciou retroperitoneu alebo možný urinom v gerotovom priestore pri prípadnej obštrukcii. Odporúčil cystoskopickú drenáž pravej obličky Pictel katétrom a drenáž retroperitonea. No ale vzhľadom na nemožnosť zavedenia retroperitonálneho drenu sa rozhodol pre otvorenú operáciu. No a tu už bola záhada definitívne vyriešená, pretože v operačnom náleze bola ťažká, závažná, purulentná flegmonová pyelonefritída vpravo. Obnažená oblička mala najmä na dolnom pole tmavofialový parenchým ako uvarený, zjavne nevitálny. Okrem toho tam bola cirkumskriptná purulentná peritonitída, ťažká pericystitída a purulentná adnexitída vpravo. Čiže peroperačne bola vykonaná nefrektómia vpravo, adnexektómia vpravo, revízia retroperitonea a peritonea. Dieťa následne na jednotke intenzívnej starostlivosti opäť našej dostávalo antibiotika, pokračovali sme v liečbe chráneným aminopenicilínom, gentamicínom a metronidazolom. Potom, keď sme obdržali výsledok kultivácie vzorky z retroperitonea, kde bol vykultivovaný Staphylococcus aureus meticilín rezistentný, sme tú liečbu upravili podľa citlivosti. Dieťa dostávalo už amikacín, klindamicín a metronidazol. Ten priebeh bol potom trošku komplikovaný anafylaktickou reakciou po klindamicíne. Dieťa sa kompletne vyhádzalo, malo tachykardiu, hypotenziu, čiže tam sme museli tú liečbu upraviť. Ďalej teda podľa citlivého antibiotika, tam kotrimoxazol bol dobre citlivý a na to vlastne dieťa už dobre reagovalo. A neskôr ešte potom sme obdržali ďalší výsledok s kávom Douglas, bol vykultivovaný Enterococcus fecalis. Takže potom sme ešte k tejto liečbe pridali aj ampicilín sulbactam a na to veľmi dieťa pekne reagovalo. Okrem toho dostávalo podpornú liečbu infúznu, imunologickú, intravenóznymi imunoglobulínmi, dostávalo parenterálnu výživu, albumín, analgosedáciu a plus ďalšiu symptomatickú liečbu. Potom pooperačne sa konečne v moči objavila výrazná erytrocitúria, leukocitúria, bakteriúria, pretože na začiatku ten močový nález bol úplne negatívny. No a vlastne už ten následný priebeh bol veľmi priaznivý, dieťa sa pekne upravovalo, klinika sa upravovala, aj laboratórne parametre, došlo k poklesu zápalovej aktivity, úprave parametrov vnútorného prostredia, renálne parametre dieťa malo po celý čas v norme, našťastie. Dieťa malo urologické kontroly, postupne sa zrušili brušné drény, realimentovali sme ho a mobilizovali. Na sone sa potom vytvorili ešte známky hernie v jazve a konečne ten 22. deň sme dieťa prepustili v dobrom klinickom stave domov, ostalo v starostlivosti urológa a nefrológa. Takže na závere treba zdôrazniť, že za relatívne bežnou chirurgickou diagnózou akútnej appendicitídy sa môže skrývať aj závažná intraabdominálna infekcia vychádzajúca z urogenitálneho traktu a preto je potrebná dôsledná diferenciálna diagnostika akútnej bolesti brucha. Zaujímavý v tomto prípade bol aj etiologický agent z purulentnej flegmonovej pyelonefritidy Staphylococcus aureus meticilín rezistentný, ktorý dieťa zrejme získalo v komunite. Išlo o rómske dievčatko, rómsku komunitu. Ďakujem za pozornosť.